Rozprávky na dobrú noc od AI detka. Dnes ti porozprávam jednu čarovnú rozprávku o malom zajačikovi, o jednom popletenom budíku a o tom, že s priateľmi sa žiaden problém nezdá byť priveľký. Volá sa O zajačikovi, ktorý takmer zmeškal jar. Tak si ľahni, pohodlne sa ulož, zavri očká a predstav si voňavú lúku, kde sa prebúdza tráva. Nezabudni dať like a follow, aby si bol aj ty súčasťou rozprávkovej cesty. Rozprávka sa práve začína. Kde bolo, tam bolo. V jednej útulnej nore pod starým dubom žil zajačik menom Ušiačik. Ušiačik bol veľmi svedomitý. Celý týždeň pred Veľkou nocou usilovne maľoval vajíčka. Boli modré ako jarná obloha, žlté ako jasné slniečko a zelené ako čerstvý mach. Večer pred Veľkým dňom si všetko nachystal. Prútený košík mal položený pri dverách. Vajíčka v ňom svietili ako malé drávkami. Ušiačik si nastavil svoj starý budík, umyl si labky a spokojne zaspal. Zajtra vstanem skoro, pomyslel si ešte v spánku, aby deti našli vajíčka hneď, ako vyjde slnko. Lenže stala sa taká vec. Ušiačik v tom zhone omylom nastavil budík o pár hodín neskôr. Vonku spievali vtáčiky, slnko už bolo vysoko nad obzorom a Ušiačik stále sladko odfukoval. Keď sa konečne zobudil a uvidel tie jasné lúče, jeho srdiečko sa rozbúchalo ako bubon. Ach nie, zaspal som, nestíham. Rýchlo schmatol košík a vybehol von. Bežal tak rýchlo, že skoro zakopol o vlastné uši. V hlave mal len jednu myšlienku. Deti budú smutné, ak si nenájdu vajíčka. Bol taký stresovaný, až sa mu v očiach objavili slzičky. Zrazu ho však zastavil hlboký hlas. Kam tak letíš, Ušiačik? Bolo to ticho hory, v ktorej stál jeho kamarát Ježko Jožko. A vedľa neho sedela veverička Hopka. Zaspal som, vyhrkol Ušiačik. Veľká noc už začala a ja som ešte nič nerozniesol. Ježko sa pokojne usmial. Nestrácaj čas strachom, priateľu. Tvoje labky sú možno rýchle, ale 6 labiek a 4 labky k tomu sú ešte rýchlejšie. Veverička Hopka si hneď zobrala 3 modré vajíčka. Ježko si opatrne na chrbát uložil 2 červené. A pridala sa aj Slnka, ktorá práve prechádzala okolo. Spoločne v úplnom tichu a pokoji bežali k záhradám, kde spali deti. Práca, ktorá by Ušiačikovi trvala celé dopoludnie, bola hotová, kým sa dopila prvá ranná káva v domčekoch. Keď bolo posledné vajíčko ukryté v mäkkej tráve, všetci si sadli na okraj lesa. Ušiačik sa zhlboka nadýchol. Cítil, ako z neho opadá všetok ten stres. Ďakujem vám, zašepkal ticho. Keby som bol sám, ešte stále by som len utekal. Slnko hrialo ich kožúšky a v lese panoval nádherný, sviatočný pokoj. Ušiačik pochopil, že niekedy sa veci skrátka nepodaria podľa plánu. Ale to neznamená, že je to koniec sveta. Ponaučenie z tejto rozprávky je takéto. Netreba sa báť a stresovať, keď niečo nestíhaš. Vždy existuje cesta a riešenie, najmä ak máš okolo seba dobrých priateľov, ktorí ti ochotne podajú pomocnú labku. A vieš čo? Len ti to pripomeniem. Aby ti rozprávky robili radosť aj cez deň, môžeš si vyfarbiť svoj vlastný rozprávkový svet. V popise pod videom nájdeš balíček magických omaľovánok. Nájdeš tam lavičku, kozičku srdienku a dokonca aj mňa, tvojho AI detka. Ak sa ti rozprávka páčila, nezabudni dať like a follow
a pokojne mi napíš, akú ľudovú rozprávku by si chcel alebo chcela počuť na budúce. Cez link v popise videa si môžeš objednať personalizovanú rozprávku, v ktorej budeš hlavným hrdinom práve ty. A AI detka môžeš podporiť aj len tak, malou kávičkou. A teraz už zavri očká, uvoľni sa a nechaj sny, aby ťa potichu odniesli do sveta pokoja. Dobrú noc a sladké sny.